Studená. Special service. Usually they are hot, but this is the first time in my life cold garden. Väčšinou tie girlandy sú horúce a také teplé a prvýkrát v mojom živote je studená girlanda. Perfect. Because you see, Krishna consciousness is hard work. Pretože vidíte, že Krišna vedomie je ťažkou prácou. You see, we are all sweating. Všetci sa potíme. There was one devotee in Ukraine. Bol jeden odajný v Ukrajine. It was in the east where they have mines. Bol to na východe, kde oni mali bane. And so they were having harinam in the street. A oni tam mali harinam na ulici. And this was a very old mridanga, 25 years ago, and with iron sides. A mali tam veľmi starú mridangu, ktorá mala asi 25 rokov a mala také kovové boky. And so somebody from the people on the street, some miner, you know, A niektorí tí baníci, tí ľudí na ulici, you should go work! stali by ste pracovať, tak vykrikovali. So this Bhagavatacharya, this devotee, he said, please come. Takže tento Bhagavatačarya, tento odaný, on povedal, že tak prosím, poďte. And then he said, can you please show your hands? A môžete ukázať prosím vás vaše ruky. And then he showed his hands. A potom on ukázal svoje ruky. And because he was playing mridanga, his full hand was one big callous surface. No, not a blister, but callous cover. A pretože on vlastne hral na tej mridange, tak jeho celá tá ruka, celá tá dlaň bola ako jeden taký mozol. So both hands were full hand, jedna mozola. Takže celé tie ruky boli vlastne iba ako jedna mozol. And this miner, he had nothing. A títo baníci tam nič nemali. So he said, who works more? Takže povedal, že kto ako teda pracuje viacej. You see, I work a lot. Vidíte, ja pracujem dosť. And this is what I wanted to talk about today. A to je to, o čom ja som sa dneska rozprávať. Because it's a nice warm summer. Pretože je pekné, teplé leto. And it inspires us to relax. A nás to inšpiruje relaxovať. Which is good. Čo je dobré. Yes, when it's hot, the muscles relax. Keď je teplo, tak svaly oddychujú. And then even psychologically you become more soft. Dokonca aj psychologicky sa stávate takým viac jemnejším. And if in the north, if it's cold, you're always tense. Cold. A keď na severe je vlastne vždy teplo, teraz zima. Then you are tense, you know. Tak potom ste taký napätý. So that's why you have Finnish sauna, you know. Tak to je prečo, ako vy ste, ako my sme práve dokončili. Preto existuje fínska sauna. Because otherwise it's very cold. Inak by tam bola ako veľmi zima. So when I was moving to India, a keď som sa ako sťahoval do Indie, I moved in 1999 to Vrindavan. Sťahoval som tam v 1999. I was very afraid. I thought, oh my God, it's so hot there. Som mal strach z toho, že Pane Bože, tam je veľmi teplo. So I asked my bhakta leader, you know, it's so hot there. Som spýtal svojho bhakta lídra, že tam je tak teplo. What will I do there? A čo tam budem robiť? He said, you will just relax. Povedal, že tam budeš iba relaxovať. Here we pay money to go to sauna. Tu nám platíme peniaze za to, aby sme mohli ísť do sauny. And there you have free all the time. To má zadarmo celý čas. It's like sauna. Je to ako sauna. You know, if you go to sauna, you think, oh, I am enjoying. Oh, it's sauna hot. Oh, I'm enjoying so much. Keď ste do sauny, tak si myslíte, ja si tak užívam, je to tak teplo. Yeah. So it's all the question of mental attitude. Tak je to všetko otázka toho mentálneho prístupu. So therefore, when it's hot, we relax and enjoy. Takže keď je ako horúco, tak my relaxujeme a si užívame. But not too much. Ale nie moc. There has to be a balance. Musí tam byť rovnováha. So yoga is a balance of full effort. Takže yoga znamená tá rovnováha medzi plnou snahou and full relaxation. a
takým úplným oddychom. Yes? So externally, we have to be completely disciplined and engaged, dedicated to our duties. Takže návonok musíme byť plne disciplinovaní, vlastne zamestnaní a odovzdaní našim povinnostiam. But internally, we have to be completely detached from any desire to control. Ale vnútorne musíme byť úplne odputaní od akejkoľvek túžby ovládať. So that's the challenge. Takže to je tá výzva. And materially, it's very difficult. It's a paradox. A z toho materiálneho hľadiska hmotného je to veľmi ťažké, je to paradox. Materially, we can either totally relax, Takže materiálne môžeme buď úplne oddychovať, alebo relaxovať, or we become totally frantic, crazy, trying to do something. alebo sa môžeme byť úplne bláznivý a proste do niečoho urobiť. Work like crazy, Môžeme pracovať ako blázni. or we become attached to the results. Alebo zostane priputaný k nejakým výsledkom. And Krishna says that you combine both together. Krišna hovorí, že by sme mali skombinovať obidve dokopy. Yoga karma su kaushalam. Yoga is the art of working. Yoga je umenie tej práce. Work without working. Pracovať bez pracovania. So externally you work, internally you relax. Návonok vy pracujete a vnútorne vy relaxujete. Internally you do the activity, you perform the activity of love. Vnútorne vy vykonávate činnosť lásky. Bhakti yoga means yoga of love. Bhakti yoga znamená yoga lásky. It's described that when Radharani is separated from Krishna, Je opísané, že keď Radharani je odlučená od Krišnu, she's lying on the bed of cool lotuses. tak ona leží na posteli, ktorá je z studených lotosov. But in separation she's burning. Ale v tom odlučení ona horí. But when she is in hot kitchen, Ale keď ona je ako v takej veľmi horúcej kuchyni, but she cooks for her beloved Krishna, ona ona teda varí pre svojho milovaného Krišnu, she feels as if she is in a very cool and pleasant atmosphere. tak ona má pocit, že je v veľmi takej studenej a potešujúcej atmosfére. So that's how we work without working. Takže to je to, ako my pracujeme bez pracovania. It's clear, right? Je to jasné, že? So, of course, it's easy if we have bhakti, if we have love, devotion. Je to jednoduché, keď máme bhakti, keď máme lásku a oddanosť k Krišnovi. Because then, naturally, love means you do something, but not for yourself. Potom prirodzene tá láska znamená, že ty robíš niečo, ale nie pre seba. You try to arrange something, but you are not trying to control. Snaží sa niečo zaražovať, ale nesnaží sa ovládať. In the material world, we mistake love and lust. V tom hmotnom svete my si zamieňame lásku s chtíčom. Because we call it love, Pretože my to nazývame láska, but we are trying to control and enjoy. ale my sa snažíme ovládať tam a vlastne užívať. So that means that's for ourselves. A to znamená, že to je pre nás. And therefore, we have some karma, material reaction. Potom my za to získame nejakú karmu, nejaké hmotné reakcie. But love is no problem. Ale láska nie je problém. Because love, you are not taking, you are giving. Pretože v tej láske ty neberieš, ale ty tam dávaš. However, if we have not learned to love Krishna yet, Ale ak sme sa zatiaľ ešte nenaučili milovať Krišnu, it may seem complicated. tak to môže vyzerať zložité. And Arjuna complains in the Gita. A Arjuna sa sťažuje v Gite, In the 6th chapter, v 6. kapitole, he tells Krishna, Krishna, it's too difficult. hovorí Krišnovi, Krišna, je to moc zložité. How can I completely control my mind? Ako ja môžem úplne ovládať svoju myseľ. It's the same as trying to stop the wind with your hands. Je to rovnaké ako snažiť sa zastaviť vietor so svojimi rukami. Can you stop the wind with your hands? Dokážete zastaviť vietor so svojimi rukami? Unless you're some mystic yogi. Nie ste nejaký mystický yogi.
And so he says, it's impossible. Takže on hovorí, že je to nemožné. And in the 6th chapter, Krishna answers with a very famous verse. V 6. kapitole Krišna odpovedá s veľmi známym veršom. This is verse 35. Je to verš 6:35. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Sri Bhagavan Vacha Asansayam Mahabaho Manodur Nigraham Chalam Abhyasena tu Kaunteya Vairagena Chagrihyate. If you have studied yoga, there are many familiar words in this chapter 6. Keď ste študovali jogu, tak je tu veľmi ako takých známych slov v tejto 6. kapitole. So I will read Would you maybe in English, because there are also non-Slovak speaking persons here. Okay. I thought I will make fun of myself reading Slovak. Okay. Not everybody understands Slovak, right? Yeah. Okay. So Lord Sri Krishna said, Pán Šri Krišna riekol: O mighty armed son of Kunti. O bojovník mocných páží, o syn Kunti. It is undoubtedly very difficult Nepochybne je veľmi ťažké to curb the restless mind, ovládnuť prelietavú myseľ. but it is possible Ale možno to dokázať by suitable practice and by detachment. hodným cvičením a odpútanosťou. Abhyasa and vairagya. Abhyasa a vairagya. Abhyasa means repeated practice, Abhyasa znamená vlastne opakovaným cvičením and vairagya means detachment. a vairagya znamená odpútanosť. So again, you have two things together: Takže znova my tu máme tieto dve veci dokopy. work and detachment. Takže tá práca a tá odpútanosť. Spiritual work and internal detachment. Duchovná práca a vnútorná odpútanosť. So Krishna says, first Krishna empathizes with Arjuna. Nowadays it's very famous, important skill. Everybody knows you have to show empathy. Takže najprv tu Krišna vidíme, on vlastne súcití s Arjunom. Dneska je to taká ako veľmi ako vlastnosť, ktorú by sme mali mať, vlastne, že by sme mali vedieť súcitiť. So he says, yes, Arjuna, yes, it's very difficult. Takže on hovorí, áno Arjuna, áno, je to veľmi ťažké. Very difficult. Veľmi ťažké. But it is possible. Ale je to možné. And if you accept two methods, Ak príjmeš dve metódy, proper repeated practice, to správne vlastne opakované cvičenie. and Prabhupada says, what is this proper practice? A Prabhupada hovorí, čo je týmto správnym cvičením. He says, it's like medicine and diet. Je to ako liek a dieta. What is the medicine? Čo je tým liekom? Medicine is hearing about the Lord Liekom je načúvanie o Pánovi. and hearing the names of the Lord. Načúvanie mien Pána. That's why we chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It's the ideal medicine. Je to taká ideálna medicína. It's easy to swallow, Je to jednoduché prehltnúť, goes through the ear, prechádza cez uši. Doesn't weigh anything. You can carry, as much as you want without any extra weight on the airplane. Nič to neváži, môžete toho niesť koľko chcete a nemusíte platiť za extra nadváhu v lietadle. And customs officers do not ask what is this medicine. A tí colníci sa nebudú pýtať, čo to tam máš za liek. So this is the medicine. Takže to je tým liekom. And what is the diet? Taká je dieta, Because it's futile, it's ridiculous to try to become healthy without proper diet. že je smiešné vlastne stať sa zdravým bez správnej diety. So
And what is the diet? Jaká je tá dieta? Prasad. Yes. So we will have this diet in half an hour. Je to prasadám a túto dietu budeme jesť tak za pol hodiny. Tiež. Okay, so Krishna says, by proper practice and by detachment, by being detached, you can control your mind. You can conquer your mind. Krišna hovorí, že tým vodným cvičením a tou odpútanosťou vy môžete vlastne ovládnuť svoju myseľ. This is a famous verse. Oftentimes it comes on the exam, Bhakti Shastra exam. Toto je známy verš a väčšinou býva na tých skúškach na Bhakti Shastri. And I remember Munich temple president from before, Rama. Ja si pamätám temple prezidenta z Mníchova, Dojal Gaurangu. And he prepared himself for the Bhakti Shastra exam, and he wrote the exam. On sa pripravoval na tie Bhakti Shastri skúšky a on napísal tie skúšky. And then there was this question. A tam bola takáto otázka. That Arjuna complains it's difficult to control the mind. Že Arjuna čo sťažuje, že je ťažké ovládať myseľ. And what does Krishna answer? A čo Krišna odpovedal? So he wrote. Takže on to napísal. Krishna answered, yes, it's difficult. Krišna napísal, áno, je to ťažké. Full stop. Za tým bodka. So it's half the answer. Takže to je len polovica z tej odpovede. The second half is that Krishna says, but it's possible. A druhá polovica je, že Krišna hovorí, ale je to možné. By proper practice and detachment. Tým vhodným cvičením a tou odpútanosťou. So these are two important parts. Takže to sú dve dôležité časti. For us, detachment means surrender. Pre nás tá odpútanosť znamená odovzdanosť. It means we accept Krishna's schedule. To znamená, že my prijímame ten Krišnov harmonogram. I remember for many years I was very disturbed. Ja si spomínam, že po mnoho rokov ja som bol veľmi rozrušený. By the fact that I'm disturbed. Skutočnosťou, že ja som rozrušený. I was very worried that I'm worried. Som veľmi starostlivý, že som starostlivý. I am doing bhakti yoga for so many years. Why am I disturbed? Ja už robím bhakti yogu toľko rokov, prečo som rozrušený? And I was very disturbed about this. Ja som bol veľmi rozrušený ohľadne tohto. So you can see that oftentimes this desire to be peaceful steals your peace. Takže môžete kopeckrát vidieť, že táto túžba byť vlastne nebyť rozrušený často vlastne zoberie vám ten pokoj. But Krishna says vairagya, be detached. Ale Krišna hovorí vairagya, buďte odpútaní. So in our language, surrender to Krishna means be detached. Takže v našom jazyku byť odovzdaný Krišnovi znamená byť odpútaný. This is the very effective technique. To je veľmi efektívna technika. We come to Krishna and say, Krishna, you are the Lord. My prídeme za Krišna a povieme, Krišna, ty si pánom. You are the enjoyer. Ty si ten, čo si to tu požíva. You are the controller. Ty si ten, čo to tu ovláda. And you are the most popular. You are the friend of everybody. A ty si ten najznámejší, ty si priateľom každého. So I accept whatever you decide. Takže ja príjmam, akokoľvek sa ty rozhodneš. That's surrender. To je odovzdanie sa. Some of you may think, oh, accept whatever you decide? No, Krishna. Niektorí z vás si môžu myslieť, že prijať to čo ako ty rozhodneš. And what if he decides not as I want? Čo keď on sa rozhodne tak, ako ja nechcem? Do you sometimes feel like this? Je sa niekedy takto? So it's important to understand that he is our friend. Takže je dôležité pochopiť, že on je našim priateľom. Maybe I don't see a little further, he sees further. Že ja nevidím moc ako do budúcna, do diaľky, ale on to vidí. So therefore his decisions are best. Preto The best decisions that can be done. Preto jeho rozhodnutia sú tými najlepšími rozhodnutiami, aké môžu byť spravené. And it connects us with Krishna. A spájajú nás s Krišnou. If we do not accept Krishna's desire, Ak my neprijame Krišnové túžby, then our prayers are not really prayers. to naše modlitby v skutočnosti nie sú modlitbami. You know, it's like coming and giving consultation to Krishna.
Je to ako musí prísť a robiť konzultáciu s Krišnou. You know, you come, oh dear Krishna, you're Lord. Ako prídeme a hovoríme, o drahý Krišna, ty si pán. I'm your servant. Ja som tvoj služobník. But I think it would be good if you do like this and like this. Myslím, že by bolo dobré, keby si toto spravil takto a takto. I think you have not noticed that my wallet somehow becomes very thin. Myslím, že ty si nevšimol, že moja peňaženka sa nejak stenšila. So please be more attentive, you know. Prosím ťa, buď trochu pozornejšie. So we are coming and consulting Krishna. Takže ako my tam prichádzame a snažíme sa tomu Krišnovi hovoriť. So, okay, this is also good. It's something, at least we come to Krishna. Samozrejme, aj toto je dobré, aspoň je to niečo, lebo sme prišli za Krišnou. But it's more powerful if we say, Krishna, I accept what you decide. Ale silnejšie je, keď povieme Krišna, ja príjmam to, čo ty rozhodneš. If you allow, I would like this and this. If you agree, I would like this and this. Ak by si súhlasil dovolíš, tak ja by som chcel toto a toto. But I will accept your decision. Ale ja príjmem tvoje rozhodnutie. So this is surrender. Toto je odovzdanie sa. Because you are the supreme controller. Ty si najvyšší ovládateľ. And you're the most intelligent. A ty si najinteligentnejší. So you are my friend. A si môjim priateľom. Prabhupada says that when we chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prabhupada hovorí, že keď my takto spievame, we are saying, Krishna, you are my friend. Krishna, you are my friend. Tak my hovoríme, Krišna, ty si môj priateľ, Krišna, ty si môj priateľ. It's like, you know, this joke about mother feeding her two children. To ako ten vtip, neviem, či ho poznáte, ako matka, keď krmí svoje dve deti. There are two brothers. One is 3 years old, one is 4 years old. Dvaja bratia, a jeden má 5 roky a druhý 4 roky. And so she makes the pancakes. Takže ona robí palacinky. And so as she is making, you know, they are waiting and fighting. Ako ich ona robí, tak oni čakajú a bijú sa. You know, I'm first. Ja budem prvý. So then she turns to the little brothers. Ona sa potom otočí na tých dvoch bratov. And she says, it's a Christian joke. A potom hovorí, je to ako kresťanský vtip. That in your place, Jesus would give the first palacinka to the brother. Že na vašom mieste by Ježiš dal tú prvú palacinku tomu svojmu bratovi. So the two brothers look at each other. Dvaja bratia na seba tak pozerajú. And then one of the brothers, the older brother, tells the younger, A potom ten starší brat povie tomu mladšiemu. you be Jesus. Tak ty budeš Ježiš. Ty budeš Ježiš. So, we also are coming and saying, Krishna, you be Krishna. Takže my tiež ako prichádzame a hovoríme Krišnovi, Krišna, ty buď Krišnou. It's better. Je to lepšie. To allow Krishna to be Krishna. Dovoliť Krišnovi byť Krišnou. Because if I try to be Krishna myself, Pretože keď ja sám budem chcieť byť Krišnou, unlimited worry. tak to bude neobmedzene veľa starostí. I like to quote Mark Twain in this. Ja rád v tomto ohľade citujem Marka Twaina. He said that in my life I have passed through thousands and thousands of worry, through thousands and thousands of terrible things. On hovorí, že v mojom živote som musel prejsť cez tisícky a tisícky hrozných vecí. I had an experience of so many terrible events. Ja som ako zažil toľko rôznych vecí. Some of which actually even happened. Z ktorých niektoré sa dokonca aj stali. So we worry about so many things. Takže my sa robíme starosti ohľadne toľkých vecí. Actually, worry is a replacement for action. V skutočnosti ako tá starosť, to sa dá náhrada, to je ako taká náhrada činnosti. So if you act, you know, worry means that I don't want to act. I just worry. Tá starosť to znamená, že ja nechcem nejak ako konať alebo činiť, že ja sa proste nechcem starostiť. If I do what I can, then, you know, if I cannot change, why worry?
Keď ja urobím to, čo môžem, a keď to vlastne nemôžem ani zmeniť, tak potom prečo sa starosti? And if I can change, then why worry? Just do. A keď to môžem zmeniť, tak prečo si robiť starosti? Proste to spravím. So surrender is accepting Krishna. Krishna, you be Krishna. Takže odovzdanie sa znamená prijať Krišnu a ty buď Krišnou. And accepting I'm just your servant. A prijať, že ja som len tvojim služobníkom. I will work. Ja budem pracovať. But I will accept your decision. Ale ja príjmem tvoje rozhodnutie. So for the last 2 days I was planning more to work to speak on one side of this topic. Takže tie posledné 2 dní ja som mal v pláne hovoriť viacej o vlastne jednej z týchto častí tejto témy. About detachment. O tej odpútanosti. But today and yesterday it has been so warm. Dneska a včera bolo tak teplo. And it is summer. A je leto. And all people are very relaxed. A všetci ľudia sú veľmi uvoľnení. That today I decided I should more speak about the first part. Dneska som sa rozhodol, že ja by som viacej mal hovoriť o tej prvej časti. About the need to practice. O tom vlastne, o tej potrebe cvičiť. So, what is the essence of practice? Čo je to esenciou toho cvičenia? In Sanskrit, the word abhyasa V sanskrite to slovo abhyasa has a very specific meaning. má veľmi špecifický význam. You know this meaning? Practice. Practice, yes. It's mentioned even in Vedanta Sutra. Znamená to dokonca aj vo Vedanta, akože je to spomenuté dokonca aj vo Vedanta Sutra. It says Anandamayo Vyasa. Tam napísané Anandamayo Vyasa. The Lord is bliss. Že Pán je blaženosťou. Why? Prečo? Abhyasa. Because it is the most frequent description. Abhyasa, pretože je to takým najfrekventovanejším opisom. Because it is repeated. Pretože to je opakované. So abhyasa, the literal root meaning is repetition. Takže to abhyasa, ten preklad vlastne taký doslova znamená, že je to opakovanie. Repetition. Opakovanie. And sometimes we don't like repetition. A niekedy my nemáme rád to opakovanie, radi to opakovanie. Did you sometimes feel that you, for example, chant Hare Krishna, or you read, you study the book, and you enter some, like a higher platform? Mali ste niekedy taký pocit, že spievate Hare Krišna alebo študujete nejakú knihu a ste sa tak vstúpili na nejakú vyššiu úroveň? You were chanting and chanting. Spievali ste a spievali. And then finally you started hearing. A potom nakoniec ste začali počuť. And then you hear, oh, Krishna is in the name. A potom ste počuli vlastne, že Krišna je v tom mene. And you think, oh, that's how you do this. A potom si pomysleli, to je ako to mám robiť. Now I understand. Teraz to už chápem. That's simple. Je to jednoduché. So wonderful. Také úžasné. From today I will do like this. Od dneska to už budeme robiť takto. And then tomorrow comes. Potom príde zajtrajšok. And then we take the japa. Zoberieme japu. And we expect now nectar comes. A my očakávame, že teraz príde ten nektár. Nectar. Žiaden nektár. It's described that it's like the sweetest nectar in all the worlds. Tu je popísané, že je to ako ten najsladší nektár vo všetkých svetoch. But when I chant, it's like chewing sand. Ale keď ja spievam, tak je to ako by som vlastne prežúval piesok. Did it happen to you also? Stalo sa vám to tiež? So, and then, I think, why is this? Potom si myslím, prečo sa toto deje? Yesterday, I already found the way. Včera už som našiel ten spôsob. Yesterday, I surrendered. Včera som sa odovzdal. Yesterday, I heard. Včera som počúval. And today, again, I have to do all the work and try to find, my way to a higher level. A dneska znova musím robiť všetku tú prácu a nájsť si tú svoju cestu na tú vyššiu úroveň. And sometimes I say, again, why should I, why is it like this? A niekedy si myslíme, že znova, prečo to je takto?
sometimes we try to avoid this work of choosing our consciousness and attitude. Niekedy sa my snažíme vlastne vyhnúť tejto práci, keď si musíme vybrať to naše vedomie a ten náš postoj. Choosing is hard work. Ten výber, tá voľba je ťažkou prácou. You know this study they made on students, Stanford University. Poznáte tú štúdiu, ktorá spravila Stanfordská univerzita na študentov? They had a group of students. Oni mali skupinu študentov. And then they gave them a choice. A dali im na výber. They can prepare for the difficult exam. Že sa môže pripraviť na ťažkú skúšku. Or they can go and watch a new movie. Ale môže ísť a pozerať nový film. And 65% chose the new movie. A 65% si vybralo ten nový film. And then they had a similar group. A potom mali rovnakú skupinu. And then they gave them also a choice. A tiež im dali na výber. They could either study for the difficult exam. Že môžu buď študovať na tú ťažkú skúšku. Or they can go to a new movie. A môžu ísť pozerať ten nový film. Or they can go to a concert. A môžu ísť na koncert. Of some very, very popular band. Nejaké veľmi populárne kapely. They give them some free ticket. Dali nejaký vlastne voľnú stupeň. And you know what happened? A viete, čo sa stalo? Now, instead of 35% who chose studying, teraz namiesto tých 35%, ktoré si vybrali študovanie, 60 or more percent chose to study. 60 alebo viac percent si vybralo štúdium. Even though they had more choice, dokonca keď mali viac toho na výber, they chose the austere study. tak oni si zvolili tú odrekávejšiu štúdium. Why? Prečo? Because otherwise they had to choose. Inak by si museli vybrať. Should I go to the movie? Mal by som ísť na ten film, Oh, maybe, but there is this good concert. ale tam je ten dobrý koncert. But there is a good movie. A tam je dobrý film. But then I cannot go to the concert. A potom nemôžem ísť na koncert. But how about the movie? Ale čo o tom filme? Let me study. Ale čo budem študovať? So it's work. Takže je to práca. It actually engages, they call it this prefrontal cortex. It's choosing part of the brain. Takže oni to nazývajú prefrontal cortex. Probably it's called prefrontal cortex. Frontálny kortex. Tú časť vlastne mozgu, ktorá sa vlastne je odpovedná za tie rozhodnutia. To je mozgová kôra, hej? So, thank you. Okay. Therefore, we try to mechanize everything. Preto my sa snažíme všetko mechanizovať. Make everything automatic. A všetko spraviť automaticky. But this is material mode of functioning. Ako také hmotné fungovanie. Hmotná kvalita fungovania. Means you don't have to actually think about choosing. To znamená, že ty v skutočnosti nemusíš rozmýšľať nad tým, čo si vyberáš. And unfortunately, you can see that material world, very often people work or live like robots. A nešťastie môžete vidieť, že v materiálnom svete ľudia veľmi často žijú ako roboti. Yeah, they don't ask themselves, why am I doing this? Oni sa nespýtujú seba sami, že prečo ja toto robím. Who am I? Alebo kto som. Where am I going? Kam idem. They just work like, because they were told that they should do like this, they work like robots, never thinking. Pretože im bolo povedané, že takto majú robiť, tak oni proste pracujú ako roboti a nikdy nad tým nerozmýšľajú. And if they feel a dissatisfaction, keď oni cítia nespokojnosť, because life without meaning will always bring this depression. Pretože život bez zmyslu vždy prinesie len depresiu. As Carl Gustav Jung says, this is the biggest disaster of the modern time. Toto povedal Carl Gustav Jung, že toto je vlastne to najväčšou pohromou moderného sveta. Lack of meaning. Že vlastne chýba ten zmysel.
So people feel uncomfortable. Že ľudia sa cítia vlastne nepohodlne. So what do? Tak čo oni robia? Okay, drink some beer. Takže vypijú si nejaké pivo. Or 4 hours in front of TV. 4 hodiny pred telkou. They say that brain consumes less energy during TV watching. Hovoria, že ten mozog spotrebuje menej energie počas pozerania televízie. Than during sleep. Než ako počas spánku. It's like switching off the brain. Je to ako vypnutie mozgu. But spiritual life means we make the choices. Duchovný život znamená, že my robíme tie rozhodnutia. And this capacity can be trained. Táto kapacita môže byť trénovaná. The more we learn to make conscious choices, čím viac my sa naučíme robiť vedomé rozhodnutia, the stronger our capacity becomes to make these choices. Tak sa stane naša kapacita urobiť tieto rozhodnutia silnejšie. Another Stanford University study. Ďalšia štúdia zo Stanfordskej univerzity. Professor Kelly McGonigal. Profesor McGonigal. Yes. Describes how people doing just 5 minutes of meditation a day. Opisuje ako ľudia, ktorí robia len 5 minút meditácie denne. And not being expert even. A nie sú v tom dokonca expertmi. The mind always runs away. A mysel ako vždy uteká preč. But they just try to bring it back a few times. A oni sa snažajú priviesť späť pár razy. Then after just a few weeks of such failing meditation, weak meditation, len počas ako pár týždňov tejto slabé meditácie, what happens? Čo sa stane? They start eating healthier. Oni začnú zdravšie jesť. They eat less meat. Oni jedia menej mesa. They become more punctual. Oni sa stanú takými dôraznejšími. They start exercising. Začnú cvičiť. They become more tolerant in relationships. Stanú sa tolerantnejšími vo vzťahoch. Even though nobody told them to do this. A dokonca keď im nikto nepovedal, že by to mali robiť. That's Stanford University style. To je štúdia z Stanfordskej univerzity. Just a few minutes. Proste len pár minút. Why? Prečo? Because we are training, our capacity to make choices can be trained. Pretože tá naša kapacita, ktorá robí tie rozhodnutia, môže byť vytrénovaná. So this is what Krišna describes here, abhyasana. To je to, čo Krišna tu opisuje, abhyasana. That again and again, the mind runs away. Znova a znova tá myseľ uteká. And we catch it and say, no, think about Krishna. A my ho chytíme a povieme nie, myslí na Krišnu. So every single time you direct it to Krishna, za každým, keď ju ako ty nasmeruješ na Krišnu, this every single effort is a great success. Takže každý tento ako jediný pokus je vlastne veľkým úspechom. And our difficulty in spiritual practice A vlastne tie naše problémy v tom duchovnom cvičení is that we sometimes don't make enough efforts. je, že my vlastne niekedy nerobíme dostatočnú snahu, nevyvinieme. We make one effort, got success, Vyvinieme nejakú snahu, máme úspech and we expect that this is it. a my očakávame, že to je to. I have already chanted 3 rounds. Že ja už som vlastne odčentoval 3 kola. So I already felt ecstatic. Už som sa cítil extaticky. Now everything should be easy. A teraz všetko malo byť jednoduchšie. Why it becomes so difficult again? Prečo sa to znova stáva zložitým? So we don't make enough practice. Takže my ako necvičíme dostatočne. But Krishna says, do it again and again. Ale Krišna hovorí, rob to znova a znova. And then you go to a higher level. A potom sa dostaneš na vyššiu úroveň. Just like you can see these bulbs there. Ako tam môžete vidieť tie žiarovky. You know who invented them? Viete, kto ich vymyslel? Edison. So they are made of wolfram. This thread is made of wolfram. Takže oni sú vyrobené z wolframu. Of course, nowadays you already get some newer types of lamps, but these ones have wolfram threads. Samozrejme, dneska už ako získate
mnoho modernejšie technológie lám, ale tieto majú v sebe zakomponované ten oprav. So you know how much, how many efforts it took Thomas Edison to find the proper metal? Takže viete, koľko vlastne snahy to zabralo Edisonovi, aby našiel ten správny kov? 3,000 times. 3000 krát. He took iron, it burned. Zobral vlastne železo a ono zhorelo. He took copper, it burned. Zobral meď a zhorelo. He took some other metal, it burned. Zobral nejaký iný kov a tiež zhorelo. So if it were some ordinary person, keby to bola nejaká bežná osoba, after which effort he would stop? Tak po ktorom pokuse by vám prestal? He just wouldn't stop. No proste len neprestal. And now, you know, for 100 years we have lamps. No teraz vidíte, že už po 100 rokov my máme lampy. Or like in that mobile phone, you have an accumulator battery. Alebo ako v mobile, tak tam máš vlastne akumulátor batérií. So it was also, you know, the first accumulator battery was invented also by him. A vlastne tá prvá batéria akumulátor bol tiež vymyslený ním. You still have pretty much the same design in the cars. A stále je tam ako skoro taký istý ten dizajn v tých autách. And so you know how many attempts he made before he found that it works with lead? A viete, akože koľko tých pokusov to zabralo, kým on zistil, že to funguje s tými s olovom. It took him 10,000 experiments. Vlastne to 10 000 experimentov. 10,000 times he tried and he would not give up. 10 000 krát on sa pokusil o to a on sa nevzdal. So, if we were like this in our japa, Keby sme boli takýto v našej džape, just imagine, you know? Because now what do I do? ja si predstavte, alebo teraz čo ja robím, I try to chant. No, I will think about Krishna. snažím sa spievať a myslím, že ja budem ako mysleť na Krišnu. Hare Krishna, Krishna Krishna, and there will be nice prasadam after 10 minutes. Hare Krišna, tam bude ako pekné prasadam o pár minút. And that girl looked nice. To dievča vyzerá pekne. Oh, sorry, yes, Hare Krishna. Pardon, Hare Krišna. And I have to wash my body. Musím si oprať svoje doty. Oh, sorry, I forgot. Yeah, Hare Rama. Pardon, ja som zabudol. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. And I need to shave. Musím sa oholiť. Or that devotee, he's chanting so loudly. No tam ten odaný, on spieva tak nahlas. And in my stomach, what is this? What I ate something. A v môjom žalúdku, čo to je, ja som niečo musel zjesť. Oh, what is it? Oh, I'm chanting. Čo sa deje, ja chantujem. And so, you know, we bring the mind back like 3, 4, 5. I bring the mind back 3, 4, 5 times. Takže ja privediem tú mysel späť 3-4 razy. And it runs away. A ona uteká asi preč. And then what do I think? Čo si budem mysleť? I think, oh, it's useless. Budem si mysleť, je to na nič. Anyway, so, you know, japa on autopilot. Takže mám džapu na autopilota. Watch the Facebook or whatever. Popri tom budem pozerať Facebook. I stop my efforts. Zastavím si svoje snahy. So, no more abhyasa. Takže už žiadne viacej ako abhyasa. If I were like Edison, Keby som bol ako Edison, you know, bring the mind back. už som priviedol tú mysel späť a zase by som priviedol späť. And then one moment, something happens. A potom jeden okamih, niečo by sa stalo. There is one very interesting story that Radhanath Maharaj tells in a lecture. Takže jeden veľmi zaujímavý príbeh, ktorý Radhanath Maharaj povedal na lekcii. There was one black girl, Wilma Rudolph. Jedno čierne dievča, Wilma Rudolph, who
who had 24 brothers and sisters. Ktorá mala 24 bratov a sestier. She was number 22. Ona bola číslo 22. And she was born prematurely. A ona bola vlastne predčasne narodená. And she was already born sick. A už sa narodila chorá. She was weighing like 2 kilos. Ona vážila asi 2 kilá. And when she was 4 years old, A keď mala 4 roky, she got paralyzed. tak ona vlastne ochromula. And then for 5 years she had to wear braces on her leg. A proste počas 5 rokov ona musela nosiť korzet na svojich nohách. And in the school everybody was running. A v škole každý tam behal. And they told her, okay, you stay, you stay. You don't have to run, you cannot run. A povedali tam, že tak dobre, že ty ako nemusíš behať. Her one leg was twisted. A jedna noha bola pokrútená. Again, at 9 years she got polio. A v 9 ona dostala obrnu. You know, it's a terrible disease. No, to je hrozná ako choroba. So, what did she do? A čo ona spravila? She said, no, I will run. Povedala, nie, ja chcem behať. Everybody runs, I will also run. Každý beha, tak aj ja chcem behať. So everybody was laughing at her. Tak každý sa jej smial. But she was always coming last in running. A ona vždy vlastne bola posledná pri tom behaní. You know, they were running, she was just, like, trying to amble along. Takže oni vlastne ako všetci behali a ona sa tak snažila. But after a few years, she trained herself enough that she could already run without any corset, without braces. Ale pár rokov ona sa tak vytrénovala, že ona dokázala bežať už bez toho korzetu. She continued training. Ona pokračovala v tom tréningu. When she was 12, she already could run like everybody else in the class. A keď mala 12, tak už mohla behať tak ako každý iný v tej triede. And when she was 16, she was accepted to the Olympic team. A v 16 bola prijatá do olympijského tímu. And in 1960, she became the first American woman who won 3 golden awards in Olympic Games. V 1960 ona sa stala prvou americkou ženou, ktorá vyhrala 3 zlaté medaily na olympiáde. She became an Olympic sprinter. Ona sa stala vlastne olympijskou šprinterkou. So you can see, did she have a right to give up? Môžete vidieť, že mala ona právo na to, aby sa vzdala. Could she complain, oh, you see, I'm in such a bad position? Ona si ako sťažovať, že vidíte, že ja som v takom zlom stave. But she applied, she was very determined and she did the effort. Ona bola veľmi odhodlaná a ona vyvinula tú snahu. So our effort, at least, okay, maybe we're not like Wilma Rudolph. Naša snaha, aspoň teda my nie sme síce jak Wilma Rudolph. But you know, how much higher is our award? Ale vlastne ako... Higher is our award. Ale vlastne ako o čo vyššie je to naše ocenenie. She got Olympic gold. Ona získala olympijské zlato. But we get Krishna himself. Ale my získávame Krišnu samotného. Krishna is so happy with bhakti that he gives himself to a bhakta. Krišna je taký šťastný z bhakti, že on sám seba dáva bhaktovi. If you have Krishna, a keď máte Krišnu, what you don't have? Čo vám chýba? You have more than everything. Vy máte viacej ako všetko. So are we repeating our effort? Takže vlastne opakujeme znova my tú našu snahu. And what is our effort? A čo je naša snaha? It's of course we do the external service. Je to samozrejme, že my robíme takú ako službu na vonok. Yeah, we chant again and again Hare Krišna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I na vonok znova spievame Hare Krišna. But even more importantly, ale dokonca ešte dôležitejšie, we go into our heart vidíme do nášho srdca and fix our goal. I want to please Krishna.
A snažíme sa tam spraviť taký cieľ, že ja chcem potešiť Krišnu. I do this not for me, I do this for you, Krishna. Ja to nerobím pre seba, ale pre teba, Krišna. And then the mind slips again, goes away again. A potom tá mysl znova odbehne. What do we do? Čo urobíme? As soon as we catch, A hneď ako prichytíme, say Krishna for you. a Krišna pre teba. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this is our work. To direct our heart for you, Krishna, for you, Krishna, for you, Krishna. Takže to je naša práca, nasmerovať to naše srdce pre teba, Krišna, pre teba, Krišna, pre teba, Krišna. And so then you become a super Olympic yogi athlete. Potom sa stanete super olympijským jogínskym atletom. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki Jai. Bhakti Yoga ki Jai. Detachment, surrender and practice, repeated practice ki Jai. Detachment, surrender. Odputanosť, odovzdanosť a opakované cvičenie ki jai. Prabhu, you had a question? No, ja som sa chcel opýtať k tomu Facebooku, že či je to, keď teda človek prepne na toho autopilota, úplne zbytočné. Proste keď čentuje a proste teda popri tom si volá čo robí, či už sedí na Facebooku alebo volá čo iné robí, či je to zbytočné úplne. Alebo... Čentovanie nikdy nie je úplne zbytočné. Nikdy. So maybe you can translate also in English. So in English, he was asking if when you switch on that autopilot in your chanting, and then you are, for example, on the Facebook, it's like... He didn't say that. Useless. If it's useless then. So the answer is like, chanting is never useless. Actually, Srila Prabhupada usually quotes a verse from Padma Purana. Väčšinou Srila Prabhupada cituje vers Padma Purana. Nama paradha yuktani naman yeva harantyagam avisranti prayuktani tan yevarta karani cha. If we chant offensively, Ak my spievame s priestupkami, but we continue chanting all the time, ale vlastne pokračujeme s tým spievaním ďalej, all the time, neustále, then these names purify us from the offenses. tak potom tieto mená nás očistia od tých našich priestupkov. But we should make it a rule that at least sometime a day we set at least some quality time for Krishna. A mali by sme urobiť také pravidlo, že aspoň nejakú tú dobu cez deň vlastne to robíme také ako kvalitnejšie pre Krišnu. So minimum, the least of all, we should at least finish our rounds. Takže aspoň to najmenej, čo by sme mali spraviť, je, že dokončiť tie naše kola. That's the minimum. To je ako to minimum. But there are different levels of good, better, even better, best, more than best, much more than best. Ale sú rôzne úrovne toho ako dobrého, lepšieho, ešte lepšieho, potom najlepšieho. Ešte lepšieho od najlepšieho. So, if we want to do bhakti yoga, then we want to at least, even if we have a crazy day, at least some time that we dedicate, at least some rounds that we dedicate to Krishna directly. Takže ak my chceme robiť bhakti jogu a dokonca keď sme mali taký nejaký bláznivý deň, tak by sme mali aspoň nejaký čas a venovať Krišnovi ako nejaké kola pre ňu, iba pre ňu priamo. But at least we finish the rounds. Ale v najmenšom aspoň my by sme mali dokončiť tie naše kola. So it's our choice. Takže je to naša voľba. But it's better to do, Prabhupada is quoting, a blind uncle is better than no uncle. Prabhupada cituje, že taký slepý striko je lepší ako žiadne striko.
Why? Prečo? Because even a blind uncle will bring you some, bonbon, chocolate, or toy. Pretože aj ten slepý striko ti priniesie nejaký bonbon, čokoládu alebo nejakú hračku. Who got candy or gifts from your uncles or aunties? Dostával ako také dary od tých svojich strikov. That's the very important universal function of uncles. Veľmi dôležitá univerzálna funkcia tých strikov. And aunties. A tiet. So blind uncle is better than no uncle. Takže slepý striko je lepšie ako žiaden. And maturity means that we see that things are not black and white. A tá vyspelosť, vyzretosť znamená, že my vidíme, že tie veci nie sú len čierno-biele. And it's not all or nothing. A že to nie je len ako všetko alebo nič. Young people, it's a maximalist approach. They're maximalists. Takže tí mladí ľudia, oni sú maximalisti a majú takýto prístup. All or nothing. Všetko alebo nič. I'm either number one, Ja som buď jednička, or I commit suicide. alebo spácham sebevraždu. Isn't it? Nie je to tak? But then, as we mature, we see that between all and nothing there is a big gamut. Ale keď vyzrieme, tak uvidíme, že medzi tým všetkým a ničím je taký veľký Range, veľký ako priestor. So we start somewhere, Takže my začneme niekde but we also see the direction. a tiež vidíme ten smer. And so, Prabhupada said, okay, chant 16 rounds. These 16 rounds you try to do for Krishna. Takže Prabhu môžeš na sa aspoň tých 16 kôl spievať pre Krišnu. At least Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says at least 100 times you direct your mind to Krishna every morning. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur hovoril, že aspoň 100 krát sa snaž tú svoju myseľ ráno nasmerovať na Krišnu. Okay. And especially because it's summer and hot, so it's important to remember that effort is needed. Pretože leto a je teplo, tak je dôležité si zapamätať, že tá snaha je potrebná. I have a point to this, that japa is a communication, and I give an example. If I try to communicate with my wife, and she's watching something on the internet, then I'm upset about it. Come on, let the machines be. I want to speak with you, and it's I don't want to communicate with her. It's the same with Krishna. He sees on us, okay, he don't want to communicate, and first we call him, and then we are doing some other, then he goes away. Že vnímam to, že ako japa, že to je vec komunikácií, že ja neznášam, keď sa snažím s manželkou niečo rozprávať a ona je na počítači a ja musím tuto niečo urobiť a niečo počúvam a na pol ucha, tak som z toho napálený, taký dotknutý, urazený a potom s ňou nechcem vôbec komunikovať, tak takisto aj Krišna to tak vníma, keď my popri tom ho zavoláme a potom si facebookujeme, tak potom ani Krišna s nami nechce skutočne komunikovať. Fortunately, Krishna has unlimited tolerance. Našťastie Krišna má neobmedzenú toleranciu. But yes, as we turn to Krishna, if Krishna waits for Prabhupada says when we chant, we are saying Krishna accept me, Krishna accept me. Pravda mravo, že keď my spievame, čentujeme, tak vlastne hovoríme Krišna prijíma, Krišna prijíma. And at the same time, Krishna also says, you accept me, you accept me. A v rovnaký okamih Krišna zároveň hovorí, že ty príjmi mňa, ty príjmi mňa. So we should accept Krishna at least to some extent. Takže aspoň do nejakej úrovni by sme mali prijať Krišnu. And of course, there are different ways to accept Krishna. A samozrejme, že sú rôzne spôsoby, ako prijať Krišnu. We can accept Krishna through the ears. Môžeme prijať skrz uši, through the eyes, skrz oči, and through the mouth. skrz ústa.
next part of our today's program. Čo bude ďalšou časťou nášho dnešného programu. Strong diet. Strong diet. Silná dieta. Hare Krišna, Hare Krišna, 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 Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare. Detachment and practice. Ki jai. Odpovednosť a cvičenie ki jai. Prabhupada ki jai. Jai. Adi Purusha Prabhu ki Jai. Bhakti Loka ki Jai. Bratislava Yatra ki Jai. Mancha Kalpataru Desya.